Vitajte pri počúvaní podcastu otca Ľubomíra Na dúšok vína. Pravidelné duchovné osvieženie z kvalitného vína katolíckej tradície. Fatima a zmysel dejín. Ako som to už naznačil minulý týždeň, chcel by som s vami zdieľať novú sériu zamyslení s názvom Fatima a zmysel dejín. Jedná sa aj o to, aby som vám odovzdal niektoré myšlienky z môjho štúdia, keďže popri doktoráte z teológie pracujem na ďalšom doktoráte z filozofie dejín. Minulý týždeň v tom svojom novoročnom zamyslení som poukázal na to, ako je nebezpečné, keď katolík začne citovať Lenina, v tom prípade katolícky kňaz, alebo keď sledujeme mysliteľov, ktorých pôvod myslenia nie sme schopní identifikovať, pričom sú hlboko presiaknutí komunistickým, marxistickým zmýšľaním, ktorý je mimochodom kľúč k progresivizmu. Chcel by som vás pozvať každý týždeň k takémuto zamysleniu. Bude to taká dlhšia séria a podeliť sa s vami s rozličnými myšlienkami, ktoré môžu byť nápomocné v správnom chápaní toho, čím dejiny z pohľadu kresťana sú. Dejiny nie sú chaos, sú miestom, kde sa stretáva ľudská sloboda a Božia prozreteľnosť. Hovoril som minulý týždeň o potrebe pohľadu zhora, pohľadu viery, ktorý presahuje emócie, ideológie a okamžité reakcie. Práve z tohto pohľadu sa zrodila myšlienka celej tejto série, ktorú vám dnes uvádzam. V úvode toho zamyslenia minulý týždeň som použil taký obraz pohľadu z lietadla, pohľadu, ktorý zrazu dáva zmysel chaosu, miest, ulic a udalostí. Zjavenia Panny Márie v Fatime nám poskytujú práve tento kľúč v dejinách 20. storočia. Nedávajú nám všetky odpovede, ale dávajú nám výšku, z ktorej je možné tieto dejiny čítať. Pozrieť sa na ne, čo nimi Božia prozreteľnosť chce povedať. Preto si na začiatku položme niekoľko otázok, bez ktorých nemožno hovoriť o dejinách ani o Fatime. Majú dejiny vôbec zmysel, alebo sú len sledom náhod, katastrof a omylov? Sú vojny, revolúcie, pády ríš iba dôsledkom ľudskej chamtivosti, ideológií, alebo v nich možno čítať aj hlbší duchovný význam? Vstupuje Boh do dejín len na začiatku stvorenia, alebo ich aj dnes vedie a usmerňuje? A ak áno, môže sa stať, že práve Panna Mária je kľúčom k pochopeniu moderných dejín. Prečo sa Fatima objavuje práve v roku svetovej vojny a pred zrodom totalitných ideológií? Je fatimské posolstvo len výzvou k súkromnej zbožnosti, alebo predstavuje skutočnú teologickú interpretáciu dejín 20. storočia? Tieto otázky nie sú akademickou hrou, sú existenčné, majú vplyv na život každého jedného z nás. Práve od odpovede na ne závisí, či budeme dejiny vnímať ako chaos, alebo ako drámu spásy, či budeme mať ten správny pohľad na sled dejín, aby sme boli schopní rozlíšiť to pravé od toho nepravého, cesty Božie od cesty, ktoré nás odvádzajú od týchto Božích ciest. Preto vás už teraz pozývam, dajte sledovanie, ak ešte nesledujete tohto môjho podcastového kanála, a každý týždeň nájdete nové zamyslenia, ktoré môžu byť nápomocné v správnom vnímaní toho, kde sa v rámci vývoja sveta, dejín nachádzame z pohľadu našej katolíckej viery. Fatima nám neponúka únik zo sveta, ale kľúč k jeho čítaniu. Nehovorí iba o modlitbe jednotlivca, ale o osude národov, o vojnách a miery, o ideológiách, o utrpení cirkvi a zodpovednosti ľudstva. Spomeňte si na to, ako prichádza Panna Mária vo Fatime ako milujúca matka, aby nás varovala, žiada zasvetenie jej nepoškvrnenému srdcu, úctu jej nepoškvrnenému srdcu. Hovorí o tom,
že Boh je veľmi urážaný a ak k tomuto nášmu zasveteniu, k tejto úcte nedôjde k zasveteniu Ruska, Rusko rozšíri všetky tieto svoje bludy, ktoré v ňom existujú do celého sveta. Teraz už vieme, že hovorí o zle komunizmu, ktoré neskončilo v roku 1990. V tomto zmysle je Fatima hlboko dejinným zjavením a práve preto patrí do teológie dejín. Aby sme jej porozumeli, musíme sa oslobodiť od predstavy vzdialeného Boha, ktorý svet síce stvoril, ale už ho neriadi. Fatima nám totiž pripomína, že dejiny nie sú opustené, že nad nami bdie Božia prozreteľnosť. Skrze Máriu vstupuje do rozhodujúcich momentov ľudských dejín. Zjavenia Panny Márie, ako som to naznačil, vo Fatime sa odohrali v mimoriadne dramatickom historickom okamihu. Bolo to na vrchole prvej svetovej vojny, konfliktu, ktorý definitívne pochoval osvietenskú ilúziu o neobmedzenej dokonalosti ľudského rozumu a pokroku. Sme 100 rokov neskôr, kam sme sa posunuli, stále žijeme v týchto ilúziách o dokonalosti nášho ľudského rozumu, názoru a pokroku. A práve preto aj tento seriál zamyslenia sa nad dejinami, pretože žiaľ mnohí ľudia bez akéhokoľvek aj intelektuálneho vzdelania, prípravy duchovného života často naletia rozličným pseudomysliteľom ovplyvnených ideológiami, pred akými nás Panna Mária vo Fatime varuje, napríklad marxizmom, ako som hovoril, či už v prípade toho kňaza minulý týždeň, alebo aj vplyvného mysliteľa, komentátora Eduarda Chmelára, ktorého myslenie je preniknuté marxistickou ideológiou, ktorá je cirkvou odsúdené a mnohí naši veriaci zdieľajú ich názory. Samozrejme, sa nejedná o to, že keď niekto je preniknutý týmto marxistickým myslením, že všetky jeho názory sú automaticky mylné alebo zlé, ale práve v tom spočíva to nebezpečenstvo ľudí, ktorí nemajú tú možnosť čítať medzi riadkami a preto prímesou malých klamstiev sa nechávajú odviesť zo správnej cesty. Fatima nevstupuje teda do dejín ako náboženská epizóda na okraji sveta, ale ako zásah zhora uprostred civilizačného zlomu. Panna Mária sa nezjavuje teológom, politikom ani generálom, ale 3 jednoduchým deťom, ktoré sotva chápali geopolitický, ideologický význam jej slov. A toto je kľúčové. Práve sa poukazuje na to, že ani samotný rozum nestačí. Ak chceme správne vnímať udalosti vo svete, je potrebná viera. Katolícka viera nám dáva tú schopnosť vnímať vývoj dejín, to, čo sa deje, pretože podľa našej viery je pánom času a práve celý svet smeruje k završeniu tohto času v Božom oslávení, keď on v sláve príde na konci sveta. Panna Mária takto prichádza a hovorí veci, ktoré ľudským rozumom nie sú uchopiteľné ani predvídateľné. Ona prichádza z večnosti, vstupuje do času a oznamuje týmto 3 jednoduchým deťom, ktoré nemôžu chápať mnohé z toho, čo im Panna Mária hovorí. Oznamuje im, že vojna sa čoskoro skončí a zároveň vyslovuje naliehavú požiadavku. Zasvetiť Rusko jej nepoškvrnenému srdcu a modliť sa za jeho obrátenie. V tom čase to znelo záhadne a nepochopiteľne. Októbrová revolúcia socialistická ešte len mala prísť. Dejiny však ukázali, že táto výzva nebola ani náhodná, ani symbolická. Panna Mária už vopred dáva týmto deťom poznať sled dejín. A preto je pre nás dôležité študovať fatimské zjavenia, pretože dávajú odpoveď na mnohé udalosti súčasnosti. Už roky dennodenne počúvame o rusko-ukrajinskom konflikte. Čo to však znamená z
pohľadu fatimských zjavení. O tomto sa budeme zamýšľať v ďalších dieloch nášho podcastu. Pravdivosť fatimských zjavení bola spečatená mimoriadnym znamením, ktoré patrí medzi najznámejšie zázraky v dejinách kresťanstva. 13. októbra 1917 sa na mieste zjavenia zhromaždilo približne 70 000 ľudí. Mnohí z nich boli skeptici, sekularisti alebo vyslovene nepriatelia viery, ktorí sa tu prišli skôr pozrieť zo zvedavosti a ešte dokonca sa vysmievať, než uveriť. A predsa práve oni sa stávajú svedkami udalosti, ktorú nebolo možné ignorovať. Slnko sa začalo pohybovať, otáčať, meniť farby a napokon sa zdalo, že padá k zemi. Paradoxne jedný z najpresnejších opisov tejto udalosti pochádzajú od agnostických a ateistických, teda neveriacich novinárov. Toto všetko zásadne spochybňuje rozšírený náboženský postoj novoveku. To, čo by sme mohli nazvať nezáväzným deizmom. Ide o predstavu, že Boh síce stvoril svet a ustanovil jeho zákony, ale potom sa stiahol a do dejín už nezasahuje. Takýto Boh je vzdialený, neosobný, mlčiaci, neodpovedá na udalosti našej každodennosti. K takémuto Bohu sa nemôžeme obrácať v prosebnej modlitbe, keď sa modlíme aj za uzdravenie niekoho. Ja vás teraz pozývam aj v tomto momente, aj pravidelne modlíme sa za uzdravenie malej Johanky, ktorá je ťažko chorá v Bratislave na Kramároch na detskej onkológii. Biblická viera pozná iného Boha. Boha, ktorý nielen stvoril svet, ale ho aj neustále sprevádza, riadi a vedie v rámci svojej prozreteľnosti. Boh svet stvoril, neustále ho riadi a ho vedie vo svojej prozreteľnosti k završeniu dejín v Božom oslávení, keď príde on v sláve. Práve v tomto svetle je mimoriadne poučné dielo svätého Augustína Božie mesto, napísané po vyplienení Ríma začiatkom 5. storočia. Okolo roku 410 ho začína písať svätý Augustín. Augustín veľmi dobre rozumel politickým, vojenským, kultúrnym príčinám pádu ríše. Bol géniom svojej doby. Jeho súčasník, jeden autor píše, kto by tvrdil, že prečítal všetky Augustínove diela, by bol klamárom, pretože ich je také veľké množstvo. Na druhej strane Augustín bol biskupom, bol pastoračne činným, biskupom Hipponským ho voláme, diecéza, kde sídlil, a venoval sa v prvom rade pastorácii. Písanie týchto diel, medzi ktoré patrí Božie mesto, ktoré je kľúčové k pochopeniu ľudských dejín a toho, čo sa vo svete deje, je vyjadrením toho nepokojného Augustínovho srdca, ktoré hľadá spočinutie v Pánovi, ktoré neustále celý život je navyknuté hľadať pravdu. Samozrejme, tá pravda je v osobe Ježiša Krista a tá pravda sa artikuluje práve v ľudských dejinách. A Augustín chce pochopiť zápas dobra a zla Božieho štátu a diablovho mesta, civitas Dei, Božie mesto a diablovo mesto. Naopak si uvedomuje Augustín, nevidí v dejinách slepý sled náhod. Na stovkách strán ukazuje, že aj katastrofy sú súčasťou hĺbšieho Božieho plánu, ktorý presahuje jednotlivé ríše, ideológie a epochy. Králi, cisári, generáli, myslitelia konajú slobodne, ale ponad všetkých rozhodnutia sa uskutočňuje Boží zámer. V tomto zmysle platí staré mariánske heslo De Maria numquam satis, o Márii nikdy nie je dosť. A môžeme to povedať aj o Fatime. Fatima nie je len portugalská udalosť ani relikt minulosti, podobne ako sa Augustín snažil vidieť pád rímskej ríše, na ktorý reaguje vo svojom diele Božie mesto. Fatima je novým znamením v dejinách cirkvi, skutočným úsvitom novej epochy, ktorej prvé svetlá sa zjavili nad bojiskami moderných vojen a žiaľ, ktoré vnímame aj v súčasnosti v napätom svetovom geopolitickom kontexte. Keď bola zem v zmätku, otvorili sa nebesia a Panna Mária prišla povedať ľuďom pravdu.
prísnu pravdu, výzvy k pokániu, ale zároveň pravdu plnú prísľubov spásy. Dejiny poznali veľkých prorokov. Svätý Augustín osvetlil pád Ríma, svätý Vincent Ferrerský predvídal úpadok stredoveku, svätý Ľudovít Mária Grignon z Montfortu predvídal francúzsku revolúciu. Práve z tohto momentu 1789, kedy sa odohrá francúzska revolúcia, prichádza veľký úpadok na európskom kontinente, ktorý vedie k mnohým udalostiam a má obrovský dopad na dnešok. Preto je veľmi dôležité a budeme sa zaoberať aj tým, čím francúzska revolúcia je. Poukážeme na jej dejiny, ako ona naväzuje na Lutherovú revoltu v roku 1517. Všimnite si vždy tie dve storočia. 1789 francúzska revolúcia, 1717, 200 rokov po Lutherovi, vzniká prvá veľká slobodomurárska lóža, takže pre pochopenie dejín a pochopenie diablovho mesta, ktoré v protiklade s Božím mestom je potrebné pochopiť, čím slobodomurárske lóže sú, čím sú slobodomurári, čo o tom hovorí cirkev neomylným spôsobom. Existuje množstvo odsúdení a encyklík pápežov, kde vysvetľujú, čo to slobodomurárstvo je. V roku 1717 teda vzniká 200 rokov po Lutherovi táto lóža a ďalších 200 rokov sa odohráva 1917 jednak táto veľká socialistická revolúcia, ktorá privádza do praxe ničivé, deštruktívne myšlienky Karla Marxa a je veľkým nepriateľom viery, dochádza k likvidácii cirkvi v vtedajšom Rusku a k vzniku Sovietskeho zväzu. Toto všetko spolu súvisí. Pojívkom je práve pojem revolúcie a reakciou katolíckou na túto revolúciu je tzv. Kontrarevolúcia. Je to obrovské množstvo tém, ktorými sa budeme zaoberať v ďalších podcastoch. Zanalizujeme si dielo jedného z najväčších mysliteľov minulého storočia, profesora Plinia Correa de Oliveiru, Revolúcia, kontrorevolúcia. Práve vďaka nemu sa pozrieme na katolícky sled týchto udalostí po 2 storočiach, počnúc od luteránskej revolúcie až po Veľkú októbrovú socialistickú revolúciu. Naša doba má teda mimoriadne privilégium. Nehovoril k nám len prorok, ako v prípade predošlých svätcov, a ktorých som spomínal, teda svätého Vincenta, svätého Augustína, ale prehovorila k nám sama Matka Božia. A jej posolstvo je jasné a vážne. Ak budú jej prosby vypočuté, Rusko sa obráti a svetu bude darovaný mier. Vieme, že k tomuto nedošlo a vidíme toho dôsledky. Ak nie, jeho blúdy sa rozšíria, prinesú vojny, prenasledovanie cirkvi, utrpenie svätého Otca, skazu národov. No ani toto nie je posledné slovo dejín. Posledné slovo patrí prisľúbeniu. Napokon moje nepoškvrnené srdce zvíťazí, takto sľubuje Panna Mária. Týmto sa však dotýkame otázky, ktorá presahuje samotnú Fatimu. Ak majú dejinné udalosti zmysel, ako ich čítať, ako rozlíšiť medzi čisto politickou analýzou, dokonca veľakrát, ako som to hovoril, nakazenou analýzou, rozličnými ideológiami ako marxizmom. A ako teda rozlíšiť medzi touto analýzou a teologickým pohľadom. Ako hovoriť o pádoch ríš, vojnách, katastrofách bez fatalizmu, ale aj bez naivity. Práve tu sa musíme vrátiť k jednému z najväčších mysliteľov, o ktorom som už hovoril, kresťanských dejín, svätému Augustínovi. V čase, keď sa zrútil Rím a mnohí verili, že sa zrútil celý svet, napísal dielo, ktoré navždy zmenilo chápanie dejín, De Civitate Dei, o Božom štáte. V ďalšej časti tejto série sa teda pozrieme na to, prečo pád Ríma nebol koncom dejín, čo znamená rozlíšenie medzi Božím mestom a
mestom sveta, mestom diabla a prečo bez Augustína nemožno správne pochopiť ani Fatimu, ani 20. storočie. Fatima nás učí, že dejiny majú zmysel. Augustín nás bude učiť budúci týždeň, ako ho čítať. Preto nezabudnite sledovať ďalšie diely týchto podcastov o zmyslu dejín. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami budúci týždeň. Prajem vám požehnaný týždeň. Nové zamyslenia nájdete pravidelne každý týždeň na YouTube alebo podcastových kanáloch otca Ľubomíra. Podporte ich zdieľaním s vašimi priateľmi a pridajte sa k ich sledovaniu. Ďakujeme.